človeka hľadám. Pochádza z Liptova, od svojich 20 rokov sa venuje pantomíme, v 80 rokoch absolvoval špeciálnu umeleckú školu vo vtedajšom západnom Nemecku, dnes sa divadlu venuje profesionálne a je jedným z popredných slovenských mímov. Najšťastnejšom som, asi aj ostanem, lebo hľadám úsmev, radosť a smiech. Pre mňa je tá pantomíma, alebo to umenie, tá najprirodzenejšia súčasť človeka. Dokonca začíname mať pocit, že nám ju niekto ukradol a donútil nás robiť kadejaké somariny za kadejaké papieriky a kamienky a kadečo. A my sme si nechali zobrať tú radosť zo života a z umenia a to tešenie sa. Takže ja to skôr vnímam tak, že to umenie oslobodzuje, tá hra, lebo vlastne je to hra. A človek, ktorý sa hrá, tak nehnevá. A dokonca si myslím, že človek, ktorý sa hrá, tak žije. Herca pantomímy si veľa ľudí predstavuje ako niekoho, kto s tvárou natretou na bielo strúha najrôznejšie grimasy a zvláštne sa pohybuje. Vy tento vžitý stereotyp úspešne popierate. Ja si natrem tvár, ale musí to mať význam a ten divák musí vedieť, čo sa deje a prečo sa to deje a tak ďalej, tak ďalej. Hej. V momente, keď sa tie veci neudejú, neprepojí sa tá energia, neprenesú sa tie záležitosti, tak vlastne sme v lufte a potom si ľudia myslia, ježiš, toto je pantomima, no fú, toto ja nechcem, toto nie. A možno som tu na to, aby som sa s tými ľuďmi bavil, aby tí ľudia sa stotožnili, aby si povedali aha, alebo pocítili, že aha, toto je dobré, toto aj, alebo sa zasmiali proste a prípadne, keď sa podarí, že sa, ako som povedal, že sa zamyslia, no tak je to super. Takže tá taká ťažká pantomima, ťažké myšlienky a kadečo. Keď sme sa bavili v Prahe, tak Hybner, keď odo mňa lúdil, že či mám nejaký vzor, alebo proste akú som tú pantomimu a toto, ako som sa to dostal a to, a tak ja hovorím, ja nemám vzor, no tak aj Polívka je dobrý, no a však aj ty si dobrý, aj ďalší ma inšpirovali, však sa aj Sládek akože, ako ja nemám nejaký vzor, no a kto ťa učil? Hovorím, tak čo ja viem, no tak tam som bol na workshope, tu som sa učil, tuto som videl, no tak som to skúšal. Ježiš, ty si samorast spod Tater. No a to mi prischlo, takže som samorast spod Tatier. Aj tým, že som sa učil hodne vecí sám, aj tým, že vlastne dlhé roky vlastne fungujem sám, tak proste možno mám tu takú obyčajnú pohybovú divadelnú kultúru, možno, ktorá je taká naturálna, ktorá je taká bližšia ľuďom, prirodzená a vďaka nej sa potom dá vlastne porozprávať tak, aby tí ľudia sa zasmiali, aby rozumeli, čo sa deje na tom javisku, aby proste súzvučili s tým, čo sa tam deje. A myslím si, že aj toto láka potom tie decká, aby si to skúsili. Hej? A potom vlastne máš v novembri na festivale Pantomimy Mikuláši 250-300 detí, 10 dielní, kde sa učia, kde pozerajú potom večer profesionálov alebo špičkových amatérov, nepočujúcich profesionálov, ktorí si založili divadlo jediné na Slovensku, pantomimické. A tešíme sa zo života a hlavne ich neodradíme. Oni sa potom naučia aj techniku, oni sa naučia a môžu mať aj biele tváre, ale už keď má bielu tvár a tie rukavice, tak sa snažíme, aby mu divák rozumel, že čo tam, prečo to má a čo robí. Dobré meno slovenskej pantomímy šírite po celej Európe a dokonca aj v zámorí. Čo je však mimoriadne dôležité, nezabúdate ani na dorast a pantomímu prinášate mladým ľuďom aj vo forme workshopov. Pomáha vám to v hľadaní tvorivej inšpirácie? Ťažko povedať hľadanie inšpirácie, stačí proste mať otvorené oči, okolo seba kúkať a vnímať. Obyčajné lízanie zmrzliny a deti okolo zmrzlinára a jeho zábavu postarané, tam človek nemusí nič vymýšľať. Druhá vec je, že poslednú dobu, tak ako som hovoril, ten Šaškov prišiel tak nejak sám. Keď má človek kostým,
a trošku sa uvoľní a stane sa tým šašom, nie len človekom oblečeným v kostýme, tak prídu aj tie myšlienky, aj tie iné rozmery tej postavy, toho šaša, ktorý nemá len zabaviť, ale má aj poučiť, má aj zamrzieť, má ukázať, má byť takou spätnou väzbou. No a keď sa to trošičku podarí, tak o to väčšia radosť nastáva v šašovi alebo v človeku, ktorý je šašom. Navigátor, tak sa volá populárna show, v ktorej si človeka z publika vezmete na javisko a vy na základe jeho príbehu simultáne hráte. Ľudia neverili, že to, čo zimprovizujem, že vlastne sa vytiahla téma. Ja som sa šiel na chvíľku pripraviť, a potom som zahral a teraz na to kúkali, to vyzeralo ako hotová etída. Napríklad Strom a vietor je etída, ktorú som si proste vytiahol, bolo napísané Strom a vietor a ja som to zahral tak, ako si to videl teraz. Proste to tak vzniklo, tak som to zimprovizovalo a bolo to hotové. Hej. Čiže naozaj potom tí ľudia mali pocit, že to mám pripravené z domova. Hej. A ja som naozaj chcel presvedčiť, že naozaj sa improvizuje v tej chvíli na mieste. Takže preto vznikol ten navigátor a snažím sa naozaj, akože moji diváci Mikuláši už sú vychovaní, tak on dojde s knížkou, Žltá lália, tak to otvorí. Budem čítať, hovorí, no už sa teším. Alebo toho klimačka, čo som spomínal, naozaj otvoril knížku a išli sme 3 strany klimačka takýmto spôsobom, ako si videl. To znamená, prečítalo sa, hralo sa. Ty doň ho chlebom. Po anglicky neviem, ako to je. Poďme. Poď bližšie a skús hovoriť do mikrofonického zariadenia. Guľalo sa, guľalo. Počkaj, Počujete sa? Nepočujete. No. Guľalo sa, guľalo. Narazilo na kam. Dobre, ako povieš všetka, to nemám čo hrať. Ideš. Guľalo. Počkaj, bližšie a pomaly, aby som stihol hrať. Guľalo. Priletel nám do záhrady UFO. Letalo v tráve, zmrazený len zízal spoza humna. Čo tu stojím ako prirastený? Lebo sláva bude. A nemal. Vtedy mi zrazu napadlo, že spoza humna vezene brúčik čerešňový. A prikročí smelo bufónovi. Bábkové divadlo v Košiciach sa koncom decembra nebude lúčiť len s odchádzajúcim rokom, ale aj s čarodejníkovou dcérou. Táto inscenácia bude mať po 140 reprízach svoju dernieru 27. decembra. Na divadelné javisko vstúpila v roku 2001. Brány divadla sa pred koncom roka otvoria ešte 28. Na programe bude rozprávka o rytierovi bez koňa a 31. čaká na deti detský Silvester. Divadlo Jozefa Gregora Tajovského v Vozovolene vám ponúkne okrem iného 12. a 18. decembra inscenáciu Dobre rozohratá partia a potom jeden deň pred koncom roka, 30. decembra, hru Čertice. Bratislavské divadlo Ludus, Kreatívne centrum mladých, má na tento mesiac v programe pripravených niekoľko inscenácií. Hugo, Frigo, Bublina. Ďalej najnovší prírastok v repertoári Môj Ludevít. A napokon Vyšla hviezda nad Betlehemom. Pantomíma je čarovná, zaujímavá, pekná, zvláštna. V dnešnom javisku sa vám predstavil v slobodnom povolaní slobodný postavami.